Laudato si. List od pápeža Františka o starostlivosti o náš spoločný domov. Pápež František napísal list adresovaný každému človeku na tejto planéte. Žiada nás v ňom, aby sme chránili zem, náš spoločný domov. Pápež v liste hovorí: Zem je Boží dar pre nás. Je plná nádherných a úžasných vecí. A patrí každému. Teraz však vidíme, že ľudia veľmi ubližujú a zle zaobchádzajú s naším spoločným domovom. Budovali sme oveľa rýchlejšie, ako sme si vedeli predstaviť. Správali sme sa k zemi, ako keby mala neobmedzené zásoby prírodných zdrojov. Zobrali sme si od väčšiny ľudí na tejto planéte, ako aj od budúcich generácií viac, než by nám patrilo. Vyrúbali sme lesy. Znečistili vodu, pôdu a ovzdušie. Zem, náš domov, začína vyzerať ako obrovská kopa špiny. Používame čoraz viac znečisťujúcich fosílnych palív, ktoré prispievajú k zmene klímy. Zmena klímy je jedným z najväčších problémov, ktorým čelíme v dnešnej dobe. Zmena klímy ovplyvňuje život každého z nás, no najviac zasahuje najchudobnejších ľudí. Napriek týmto problémom sa nesnažíme kupovať a vyhadzovať menej vecí. Zanechávame za sebou kopu odpadu a skazy. Nedá sa takto pokračovať ďalej. Môžeme sa však zmeniť a začať od znova. Celé ľudské spoločenstvo musí spoločne pracovať na tom, aby sa postaralo o našu planétu. Tým, že bude siať krásu a nebude znečisťovať a pustošiť životné prostredie. Premeňme našu lásku k svetu a blížnym na konkrétne činy a spravme krok vpred tým, že budeme žiť v harmónii a starať sa o prírodu. Dokážete každý deň spraviť jednoduché veci, ktoré by chránili našu zem? Ako napríklad vypnúť svetlo, šetriť vodou a recyklovať odpad? Môžete žiť jednoduchšie tým, že budete kupovať a vyhadzovať menej vecí, aby sme si nebrali viac, ako nám patrí? Svet už ďalej nemôže čakať. Preto začníme konať už dnes. Aj vy sa pričinte o ochranu nášho domova. Laudato si. List od pápeža Františka. O starostlivosti o náš spoločný domov.